Ďalší takýto šikovný modul, ktorý budeme určite využívať na našej stránke, je modul Colorbox. Tu si ho nájdete. Keď návštevník klikne na obrázok, ktorý tam máte, tak sa obrázok zobrazí väčší. A na svoju stránku si vložíme obrázok, nejaký text a samozrejme nie je rozklikávací. Pomocou Colorboxu si urobíme to, že keď na obrázok klikneme, tak sa nám zobrazí v takomto novom okne s pozadím tmavým, alebo pozadia sa dajú nastavovať rôzne, svetlé, je tam široká škála možností. Takže tento modul Colorbox využijeme na toto zobrazovanie a ako si ho nastavíme, ako si ho nainštalujeme, si pozrite v celom videu na mojej stránke, kde sú všetky videá o inštalácii Drupalu a rôzne nastavenia. Takže vás pozývam na moju stránku drupal.krokzakrokom.eu.